Nevyzerá to dobre. Rektum sa nám podarilo zašiť, ale niektoré časti tenkého čreva sú príliš dotrhané. Sú tu miesta, ktoré sa pravdepodobne vôbec nezahoja. Nie je dostatočné cievne zásobenie. Dobre. Navrhujem vybrať celých 45 cm. Predídeme tým črevnej nepriechodnosti a eventuálnym pooperačným komplikáciám. Ideme na to? Súhlasíte s týmto postupom, kolega? Súhlasím s vami, nakoľko ste vy ten, kto vedie operáciu. Ja som tu iba na návšteve. Chápem. Viem, z čoho máte obavy. Vybratím tak veľké časti tenkého čreva. Je tu riziko IBS. Syndromu krátkeho čreva. Ale myslím si, že toto riziko je oveľa nižšie ako riziko črevnej nepriechodnosti, nie? To určite. Napriek tomu by ste zvolili nejaký iný postup? Áno. Je to ešte dieťa a ak sa už v mladom veku začne trápiť s diskomfortom ohľadom trávenia, tak mu to môže významne skomplikovať nielen dospievanie, ale aj celý život. A ten je aj bez syndromu krátkeho čreva dosť ťažký. Takže ak máme čo i len malú šancu črevo zachrániť, ja osobne by som do toho šiel. Čo by ste navrhli? Vyberieme mu na miesto 45 cm len 15. Perforované časti zašijeme. Krvné zásobenie je síce poškodené, ale našijeme cievnu spojku. Potom mu vyvedieme kolostomiu a budeme pozorne sledovať odchod stolice. Viete o tom, že je to príliš veľký risk? Vždy je to risk. Ale kto neriskuje, nehrá. Ja som hráč. A vy? Kto neriskuje, nehrá. Poďme na to. Poďme na to.